Ideme otvárať po dlhej dobe. Zopár, nejaké srandy, traje ideme otvárať. Držte nám palce. Pomeň, lebo sa mi rozhodím počítač. Dobre, Tarhy, je to tvoje. Môžeš ísť nejde. Na to. Proste nejde. Ja mu přijebu. Kojtusko. Proste. Kojtus, dávaj. Prečo mám ísť? Dávaj Kojtus. Počínaj. Lebo tebe všetko padne. Áno. Pretože budeš poslední, ktorému přijebu na konci. Proto ideš ale aj Tarhy, ak má veľa sakredov, že 14. kokos. Čakaj, mu dneska padlo 5. Tomu len tento týždeň, no. Čakaj, lebo mu chodím zase na účet, vieš? Už tam má pozitívnu auru ten účet. Počkaj, keď mu padne tá Freja, Bohárima, tak ja sa zastrelím. Táto je dobrá. Hej, ty Lesia. Ja hrám ho. Prečo... Kozel na mŕtom. Imagine, že mu proste padol ten Mythic Stone. Abych to vypol, nebo abych to odpojil, ašiel bych, neviem, spát. Tuto som potreboval, tuším, na Mikage, normálne poslednú. Daj. Takzvané X2 Sakredy. Sakredy? Sakredy. On to otevře všechno. No poj. On to rage quitne. Proste je o tom. Turvolt. Toto už je 5, že? No poď. Oh. Ty si demon. Počúvaj, ty si. Ale teraz ti to bude vidieť hore v tom čete. Teraz to bude vidieť v tom čete. Dobre, počkaj, ja idem do toho a napíšem tam rýchlo niečo. Počkaj, Portugis, okej, Portugis, hneď počkaj. Ty to uvidíš potom. To je jedno. Ty to nemôže vidieť. Ale na streame to neuvidí, či na onom to neuvidia. Hej. Hej. Takže ja som prekvapkaný. Dobre, počkaj, kým sa tam zobrazia správy. Iba dneska som pozeral nejaký tvoj stream, čo si mal ešte 3 roky dozadu a proste, že si otváral tu film Voidy a si tam rozprával s Tarhym a Tarhy bol ešte SS-ku, vieš, jak Hanka. Môžeš. A tam proste Crash písal, že neotvárajte. lebo tam to nepadá. Ajajaj, dupečko. Ale to je jedno vlastne, čo mi padlo, nie? Nemusíš to pozerať vlastne. Nepozeraj to, choď ďalej. Vieš čo, idem ja. Ideme ďalej. Nie, pozerám, choď ďalej. Neviem, že či to je dupe, alebo nedokonca, že trupla. Alebo trupla. A bol to Skinwalker, jak som si myslel? Nie. Pič. Bol to Undead. Barbara. Undead? Mhm. Netril. Udekačko. Proste medveď. Tarhyho skupinu vyhráva medveď. Netril to bol? Kto to je? Beck! Čo tam môže? Beck. To má tretieho Becka? Neviem, koľko ich máš. Koľko máš Beckov? 20? No nic, zobrazujem. Ja by som bral jedného. No. Takto napríklad ja mám asi 4 factiony, že proste po 3 truple. Však, lebo keď ty kokos, počkaj, ale tam je vlastne ešte aj ten šalát je, oné, štyria. Halu, že tady mu toľko vecí padá, to ani nevieme, chápeš? Toto sú proste tie jeho náhodné. Dobre. Nejdeš už nič otvárať, tady, nie? Ideme na Jura, dobre. A už to máme za sebou. Dezvo 60. Kolik ideš otevřiť? Keby ma nervy, tak aj 99 enchantov, ako kozel. Však ako z tretieho ti padne Thor, takže vybavené. To by Thor si zbyl vie. V stole. Ideme, vieš, Ivan, obyvečko. Počkej, to sa dá byť normálne aj v nule? No jasné, to je... Však minule to řešil. Ty kokos. Tu sú proste... Spendery. Bashhead, Bob a Huggy One. To je ten Huggy One. Však tam si... Tam si správne. Ty, Chonky Chevy, let's go. Toto sú proste raketáci. Počúvaj, ale ten Huggy One, to bol u oného, u koho to bolo? Čo to je? To bolo u niekoho, že zo mňa si robili srandu, že Mati One je na Huggy One, že sme akože kámoši. Dobre, pomáha to. Je dá sa 10 otvoriť naraz? Ver mi, zaokrúť na 30. Nebuď kár. Proste nebuď kár.
Tie dobehol. Tarhy, 3 eurá. 3 eurá ideš Jurovi. On mne minul 20 gemov za name tag. Tak ty mu ideš ďalší. 20 centov. Či tak behajú. Kojtusko. Seklo. Pome. Oh. Let's go, Vlčák. Na tá první, ne? Na tá první urob. Nie, však nesvieť tomu index. Vlčízy. Tarhy, mňal by si zavrčať. Počkaj, mám už Brakusa. Počkaj, tu dám oného Vlčáka na kameru. Mám už Brakusa. Tu je, Prav je Vlčák na kameru. Prav si dupe hneď, bo zabudneš na to. Však to je najlepšie, čo môže byť Guardiani. Dobre, ešte dva otvorím. Také to je mimo, ale dva. Potrebujem legendu. Prečo dva? Daj mi ešte jednu legendu, prosím. Nie! Daj mi legendu. Escape ti to, keby legenda. No jasné. Čo mám spraviť? Ešte ja idem otvárať, ja musím... Nie! Ako však sú X2, ale... Daj si rupečko. Ja nemôžem mať taký smolstvo. Zas. Smolstvo, máš akriziu, ty debilný debil. To tiež ako proste niekto, kto absolútne PVM nehraje. Ty debilný debil. Čo to je? Čo je ten debil? Čo bude asi Invoker. Ten debil? Tipni si, čo by mohol byť. Super. Aha. Som rád, že môj Bašer dostal hapečku. Bašer je epic. Tak ty máš všetko, fakt. Bašer je epic. Jak mohol dostať hapečku? Ale Tarhy, vidíš to, aj tak to nepobral. Dobre, idem už ja? Áno. Dobre. Ja ti hovorím, že keď vnúka vojde. Prečo máš menší power, jak ja? Ty čo zase nehráš? Nie, však sa pozri, koľko ja mám čempov. Viac jak ja od 200. No, hej, viac jak ty, áno. No, pozri to. Počúvaj, však ja nemám teraz žiadny food, pozri sa. Aha. Ty máš food, pozri sa. Áno! No, ty to áno, ale tuto nemám food. Toto sú len proste tie fúzie. Ja som dneska musel samonovať Mystery Shardy, aby no, som spravil. No, mňa to tiež čaká. Lebo som neotváral 2,5 roka Ancienty. Dobre. Takže Remnant Summon. Počkaj, ja dúfam, že ti fajko padne minimálne aspoň tretí alas. To už som napísal som to do chatu. Ak by padol tretí alas, tak potom spravím alasové video v cosplay. Cosplay alasa. Normálne si kúpim kladivo, či čo to má sekeru a podobne. To by si ja? Zaplatil primali asi možno. Ty vlastne nemusíš to otvárať, že to spravíš cez toto. 4? Ja. No však 4. Ha! Bože! Čo to je za čempa? To je ten nejhorší... Najhorší mytik? Ale? Máš jedinej 4 mytiky. Môže byť mafnutý, brú tak. Fakt, toto je fakt, že je úplne hovno. Jo, to je ten nejhorší. Úplne. Keby ti aspoň padne ten komidus, tak, či komodus, tak ten Koitus, dáva bomby. Koitus, tak ten dáva bomby v tomto live arena. Hej, to viem. Ale však počkaj, však ti padne ešte jeden. No rýchlo, počkaj, padne back. Dávaj, back to back, nech sa zastaví. Koľko bodov ti dalo jeden mytik? Nie, tuším. Zastavilo srdce mi na chvíľku. Počúvaj, tak ale môže mi padnúť dupe a potom najhorší. Poď. Ale ja som to... Pavel ti, víš sa. Pozeraj, a tuto proste on je za to, že som išiel do Tarhyho roomky, tak nás proste navštívil. Ešte, ak tak vieš, tie ramena proste, tak... Ale on... Dobre. Má také, no, podobné ruky, jak zapestie. Nehovor mi, že tento je fakt hrozný. Je to fakt, je ešte horší, jak ten... Ale počúvaj, ale však to je v podstate, však keď dáva HP burn a aktivuje ho, však to je skoro jak oný Supreme Galek, nie? Nie? To máš Siciu? No, nie, to máš jak tohoto, Sulfuriona. Sulfuriona ale revivuje. Mm-hmm. Čo tu je? Tento má zase dve formy. Normálne, že není dobrý do Hydry, však tie spely nevyzerajú tak zle, aj provoke dáva. Takže môžeš ho tam dať, no, miesto. No, není miesto... proste ale lepšie, ale tak, hej. Miesto Haska. Vy ste takí deventi. Počkaj, fakt si myslíte, že není lepšie, ak Supreme Galek, alebo Artag, alebo títo? Sicia? Tak ako, asi bude na nejaké podobné úrovni, ale z tých
z tých mytiků je proste najhorší. Takže do hardu ho môžeš skúsiť, no. Ty si taký podvraťák. To je hnus. Počuje to radšej už aj tu... Pozrieš, čo hovorí retentie na ňom, aké má hodnotenie, pozri si. Hlavne čo na ňom... Ty kokos, kamaráde, počkej, tak toto... Pozri si ale sety, čo na ňom máš používať, to by bolo dobré. Aha, okej. Dobre. Počkej, až toto nezmenili za 5 rokov, no moje hanba... Defend stopanky hneď mu... Aha, dobre, na farmu si. Rovno to, na farme. Okej, Catacombs of Narbuk, jasné, dobre. To čo som tam mal za čempo, to ste videli? Ty... To čo mi tam dalo za čempou? S tým si to asi spravil prvýkrát. Zdiaľ nejaký quest, nebo si to takto dial poprvé, no. Pretože to je dvojka, ne? To je hard. To je práve, že poláme Nightmare. To je Nightmare. Né. Áno. Bolo to Nightmare. Lebo Krylu som nemal, vieš, skoro. Ty kokos. Tak to ja. Toto mu nechám jedna vlastne. Jedna vlajočka. Teda. Okay. Tomu nech? Nightmare. Tak vieš čo by inak mohli spraviť, že keď už dajú Kaleovi, vlastne on má ten avatar. Že ja som behal Nightmare, že Jarek, Kryla, Kale a Seeker, to čo je? Dobre, otváraj. To už je všetko. To už bolo si neot... Tak ja som tu jediný proste, čo má vajca. Jaké vajca? A otvoril navyše. No ja som otvoril si... tiež navyše, však koľko je za mytik, však to hádam dve... Počúvaj, môže sa to odkrútiť. Koľko je za mytik? Neviem, 750. To není, že aj 2000? Mm-mm. Však si to vyrátaj. Počúvaj, môže sa to odkrútiť? Ako to čo má byť? Proste kreš iba XDDD. Miel by si to všechno otevřiť. Blizzard. Grác. A on dostal tento array a Blizzara. No mne padli, že jeden Void Epic, dva normálne epiky a Mythic. Počkaj, 350 a 500 je 850 a Mythic. 1000 asi bude Mythic a 100 som možno otvoril, nie? Ukáž info. No. Mythic ale je 1000, hej. Hm? To sa nemohol rovno otevřiť to info, to sme to tady museli takto počítať. Však ako, víš ako. Hovorí mi tu hlava. Však ako, víš ako. No nič. Však ale. Takže proste... Tak som to vlastne otváral. Proste jasne, že Ivan bude mi 4 etiky. No. To je ja, keď mi padal proste, že Belanor, druhý Belanor, arbiterka a všetci, že ty hajzel, padajú ti samé vojny, ty furt iba legendy otváraš, to čo mám ísť? Oni ho musí bufnúť, takže na 100%, jeho, jak... že teďka budú bufovať Mezomel a ty ostatní, tak... Mezomel je oproti tomu, že Estir. To je halu, že Mezomel má zase iba ty. To je extrém. Že aj tým tam píše, že buffnite to, čo mám ja. Však ja im tam každý týden im tam príklad posílam e-mail. No obálku a v tej obálke sú proste... Ja, počkaj! Fakt, to mytik, ktorý padne standovi, proste bude buffnutý. To je hnus. Áno. Jemu padol Sigfrun, čo bolo najväčšie hovno sveta. Buffli ho za 2 týždne. Padol mu Mezomel, zase ho buffnú. Počúvaj, ale Mezomela už mám delší dobu, to už ako... Nejsem zvyklý na tejto. Bolo na čase. Bolo na čase. To je normálne špinavosť. Vlastne dúfam, že dostane... Môžem otvoriť. A to už si nechám. Že dostane nejaký hodne solidný bo. Takže normálne najľahší champion chase v histórii raidu je za nami. A to malo byť dlhé video. Čo ako je pomerne, to sme pretiahli nejako, že 14 minút a otvorili sme dokopy, že 12 shardov. A to som sa ja nesnažil o to, aby sme to one natiahli, to vy ste tu one šaškovali. Ja ešte na záver, prečtu recept na babovku. Takže budeme potrebovať 2 kusy vejce, 50 ml hrnku rostlinného oleje, 1 hrnek mléka, 1 balení vanilkového cukru, 2 hrnky polohrubé mouky, 1 balení prášku do pečiva, 1 lžíce kaká, 1 hrnek cukru krupice. Všechny ingredience na babovku, kromě kaká, odměříme, dáme do misy a řádně promícháme medlou. A kto správne napíše koniec tohto receptu, tak má free sparring so standom. Free to play, by the way.